Čaute ľudia, točím to už na tretíkrát, takže prosím daj odber, daj like, neviem, pozdieľaj to, ja neviem, proste, ale vlastne zdieľať by ste to mohli, pretože potom by som chytal tie odbery a lajky, takže pozdieľajte to, nezabudnite, samozrejme, aby som mal odbery, aby som mal potom money, nemyslíte si toto o mne, ja vás mám rád. Toto je proste tlačítko, ktoré tu nefunguje a není. Toto je cháčko, volume, mod, cruise, to je tempomat, že toto si pridávaš rýchlosť, toto si znižuješ. Cancel, neviem čo je, ičko, neviem čo je, cell reset, neviem čo je. Prosím, tuto je ventilátor, vyhrievanie okna AC, mod a hlavne na to vyhrieva na spätné. Bohužiaľ toto spätné nefunguje, pretože zhorel motorček, iba to auto išlo a zo spätného išiel dym. A už som si myslel, že zomrem, ale našťastie sa nič nestalo. Taktiež, zaujímavý fun fact, takto není vlastne plyn, ale je takýto, takže akože je to pohodlnejšie, ale akože neviem. Dobre, taktiež stredná doska. To bolo divné. Tuto je takto ukazovať rádio, rýchlosť, otáčky, ktoré všetci vidíte. Má to 6000 otáčok, škoda, že nie 9000, ale tuto si mení žias, ktorý funguje len keď je auto zapnuté. Aj môžem to ukázať. Proste iba keď je auto ako naštartované. Toto je klíma, cez ktorú fúka, vyzerá to jak pokébal, hej. Sice trošku zmutovaný, lebo toto pokébal úplne nemá, ale zmutovaný pokébal. Neviem, koho to bol nápad v Honde, sú tu dve debilné veci. Prvá je, musíte otočiť kľúčikom, to, zaostri kamera, tuto na 2 a potom 2 sekundy podržíte toto. Druhá je, na čo sem dávali toto. Mohli tam radšej dať taký nápis Honda, lebo proste, pozrite sa, to mi proste, vyzerá to cool, akože normálne aj zvonky aj neviem kde, ale proste, no, proste to je môjho brata, keď tak, dobre, sú tu 2 podsedáky, neviem na čo, takže takto to asi nejako vyzerá. Je to dosť malá viditeľnosť, lebo keď sa pozrieme, skryjem sa, tak vidíte, že to je tá najmenšia viditeľnosť. Sam, by the way, tam vidíte Kiu. Tak no. Keď sa ma pýtate vlastne neviem čo mám povedať. A toto auto má, že môžete, aby vám nikto neotváral okna, zamknúť, otvoriť, sťahovanie okien. Kľúčko sa otvára takto kulovo, ja som si myslel, že bude sa otvárať takto, akože ovládanie spätného right, pravé, ľavé. Keď tak pre somárov nevedie, čo je right, tak je to doľava. No, zaklápanie spätných, nastavovanie svetiel, to je asi v každom aute, aj keď v podstate tuto je všetko, klíma, neviem čo všetko, vypínanie rádia, pridávanie zvuku, menenie rádia. Nechápem, ešte tu je tretia debilita, toto. Proste MP3 tam nefunguje, ale je to len plas, ktorý sa nedá stlačiť. A to mi akože dosť ma irituje. Dobre, tak to sú nejaké gombíky, tu si nastavíš hodiny, všetko, display, neviem čo znamená, pretože nie som Japonec, alebo ak je to po anglicky, tak neviem po anglicky. Vysúvanie na CDčka, to tu je ešte. Tu vám ukazuje rádio, tu vám ukazuje rýchlosť, bohužiaľ to nie je naopak, lebo ja by som sa asi zbláznil proste. Mať rýchlosť v strede. Čo to je za hovadinu? Akože teraz mi to povedz, dobre. Asi som vám to hovoril. Dobre. Teraz toto máme ešte chladenie, a toto je ohrievanie. Dobre, takže je to 6-stupňový manuál, čo som vám zabudol povedať. Priehradky nejaké, v ktorých je obyčajný bordel.
A nič iné. Tieto dvere tak sú proste dvere. Toto je ešte taká vychytávka, že proste pohnete sa, alebo teraz neviem, že keď naštartujete, že sa sami zapnú svetla. Tuto je parkovacie senzory a môžeme sa ísť presunúť na exteriér a potom si na